zajtrajšnom receptáriku sa dozviete. Aké sú najnovšie letné atrakcie? A povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Leto si môžete spestriť novými zážitkovými centrami, Napríklad v blízkosti Rajca otvoria už v auguste Hunopark. kde sa na priestranstve 200 hektárov môžete zahrať na bájnych húnov. Nalepíte si fúzy Dajú vám sekerku. a môžete plieniť gumené slovenské dediny. V Hanoveri sa zas vyjašite v parku, kde s celou rodinou zažijete atmosféru vojnového výsluchu. Za nohu vás budú namáčať do farebných loptičiek Predstúpite pred gumený tribunál, a potom sa nasmejete na simulácii popravy gumenými medvedíkmi. samozrejme slepými, Ak uprednostňujete tobogány, určite choďte do Poľska do Tručchykoviec. kde skonštruovali prvý suchozemský tobogán, ktorý končí priamo v stene daňového úradu. Teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Ľudožrúti všetkých krajín sa spojili v kampani za práva ľudožrútov. Tvrdia, že ľudožrút je tiež len človek so svojimi snami a túžbami. A keď sa raz chce ľudožrút stať vychovávateľom v materskej škôlke, nemala by mu v tom spoločnosť brániť. Pozor, pozor, zajtra budú vybraným obyvateľom zavedené tzv. Podpazušné sondy. Aby sa zistilo, ktorý región sa najviac potí a v zápätí znepríjemňuje leto celému Slovensku. Tvárou kampane je pazucha Vicky Rákovej. V zajtrajšom receptáriku sa dozviete. V ktorom kimone sa odporúča spáchať harakiri? Pre ľudí nižších ako 1,10 m si namalujeme na brucho smiešnú tvár. A v poslucháčskom teste začneme skúsmo liesť do zadku niekomu z budúcej vlády.